Takže ahoj, ja som Xtrozona, vás vítam u ďalšieho videa, dneska je tu so mnou CD00. A my vás vítame u prvého videa z parkouru. Ideme na mapy, pochopiteľne. A je tu úplne iluminátske M-ko. Aj pečko. Ak nemyslíte sa tak, na čo ja myslím. Poď na... Nie, jungle nie, to je kakaná mapa. Poď na hosta. Ale tak skúšaj. Ok, ja som spadol. Ja moje parkour skill. Ja mám radšej PvP skill ako parkour skill. Nenávidím parkour. Tak trochu to je také svoje potrebuješ tej challenge. Skoro. No dobrá, vás nechám si postaviť. Tam je checkpoint, nie? No to je ďaleko. Ne, ty si mi drgol, ty zasrán! Počkaj, ak dostaneš. Symbolu doma nemáš! No zemiaky áno. Nemám mrkvu! Zasrán! To si niektoré dávam na jednoskok. No keď mi drgneš, tak ja teba drbnem. Je tu checkpoint. To je checkpoint? No. Ale neklikaj na to šípom, že respawn. Ja vidíš. Na to som zabudol. Ty ak teraz skapem tak... Ježiš, ja som skoro spadol. Môže na to kliknúť, ne? Tak kliknúť. Takový strel. Ježiš! Neviem, na akej som to bol mape, sa mi zdá, že na doli. Ja som si tam možno čekáč a ona ma to normálne, že tam nerozpavnulo. Ono ma to tam rozpavnulo, lenže... Jak to povedať? Bolo zle ten urobený checkpoint a stále som padal. Veď ty failuješ to. Falafel. Falafel. Môj oriešok. Dobre? Píte. Dobre? Hej. Tu kabel! Nie. Tak mu treba dementovi. Vidíš? To je karma! Počkaj, to postihne teba. Nepostihne. OK, nič. Karma som ja. Ja som vrana, totiž, vieš. Ježiš, ty krakara. A ešte som chcel povedať, že nezabudnite do komentára napísať, že či chcete, aby som točil sám Lucky Bloky, ako takú sériu. Že by som si ich tam craftil a tak. Lebo sú tam úplne zaujímavé zbrania, aj pištola, aj všetko. Úplne epic. Epic ako švédská trojka. Go, shorty, it's your birthday. We gon' party like it's your birthday. Ježiš Mária, svätý Jožo. Na to drbujem. Aj teraz. No nič sa mi povedal. Ty si pred cieľom. On bol pred cieľom! On bol pred cieľom, ako je.
dámy, co sledujú tenhle požad. Ježišmaria! Fety! Fety. Ja som išiel na jednoskok, skoro celý ten riadok. Tento. Zabijem ťa. Ťa podkopem. Ja som kedysi v parkoure vedel, výborne. Že... To niečo to bývalo. Už to nie je to, čo bývalo. V 1.5.2 ešte. Ja hrám Minecraft 1.8.1 beta. Takže... Kde som to je moudré. Ty sa sústredíš na tom je... Kde je v prdeli? Yes! Ten zasran to prešiel. 311,8 sekúnd. Rekord mapy 1,2 sekundy. Ja to mi nakoniec nedobaví. Veď to je úplne normálne 1,2 sekundy. Veď to nejaký henten s kreatívom. Keď to idem dať ešte raz. Nejdeš. Mi pokazíš celé video. Ja to neprejdem do prdele. Čo to slabšie renderuje, keď si som za mňa. Fuck you! Jej to vadí? Podri. Podri, ako chodia mravci k nej. Detku nemám! Začiatku, tak sa nesmej. To už prešlo. No jasne, vieš komu hovor. Nikto ti to nepotvrdí. Hamoš. Odkiaľ viem ten rekord. Fuck! Odo mňa. No, Pi. to ešte Se. neprešiel. Ty vole, tie bloky sami sa hýbu, sa mi zdá. Pistonové bloky. Neviditeľný pistón. Neviditeľ... Né! Dobre, posledný pokus zakončím. Keby si mi nezavadzal. Toľký ako slon. Drbem to, tak ti treba, aby si skapal, keď skočíš dole. Som najlepší parkourista, aký tu na tomto servere je. To som ja dal rekord tých 1,2 sekundy. Čo máš tu fly? Ty si iluminát. Pi! Pizza. Ja sa dostávam vždy tak ďaleko. Ale dobre. On to vzdal. Počkejte, X-Trail som to vzdal, to není možné. Je... B... M... Ešte tam je len jedno. M... Kam si preskákal? Som ťa videl. Si nasrna. ZDTP. Čo ja? To si ja. Si úplný chumaj, nič ti nedarujem. Nič ti nedarujem. Nič ti nedarujem. Zabijem. Posledný pokus. Ešte jeden. Teraz posledný pokus na 100%. Ešte jeden. Posledný pokus. A idem po Alív. A idem na iný. Viete to, on ide po Ali. Mne to nedá neprejsť tú mapu. Si ešte neprešiel? Prešiel na inom účte. Ten seba 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5. Víš, že teda to dostaneš také
To keď to prejde. Chodia po byte! Jebe mu kurvu vyjebanú! Ja to dneska zbadal. Pozri sa. Samý mravec chodia očarino vore. Tá debilka čo robí? Kurva le... Zabijem ťa. Zasrana. Budeš sa mi hlasovať? Nie, nebudem. Ja budem. Budem hlasovať za zimu. Zima je najlepšia. Ja idem na zimu. Poď aj ty. No, ak je to tá zima, tá preč. Jak je toto ľahké? A to je nová zima. Si predstav. Tak to nie je ľahké. No nič. A zase nejaký... Bože, nezavadzajte. Dajn. To budem tak špeciálne, že nezavádzať. Ale to sa nedá prejsť. A tomuto budem zavádzať 100%. To inak nejde. Ja vzdám zmizík. Nie. A čo? Keď ich chcem znova, tak dám prepisku? Nie zmizí. Prepiska. To je normálne. Ja väčšinou, ja nezmizukujem, ja píšem prepisku, ale tak ja by som, keď zmizukujem, položil prepisku. Fuck you, veď z toho hľadu sa nedá skočiť. No, ja som skočil. No jasné, nevidím ťa, nemôžeš. Keď som natáčal. Ježiši! Nenávidím parkour. Milujem adventure mapy. Je tu aj checkpoint? A ja zdám zmizík a som tu. Ježiš! Lama ZD. To je úplná lama, ale to vôbec nevie hrať. Jemu sa len teraz darí. Teď sa tu len bugujem. Na iných mapách, to by si vedel. Sa nezadarilo. Fortress mapa. Ó, tá je hustá. Som si myslel, že to je láva na prvý pohľad. No jasné, čo som Chuck Norris, či čo? Poď ešte zimu. To sa nedá. Toto je dobré, toto je lepšie. Ale povedz mi, jak mám to doskočiť. Som normálne skočiť. Keď som to skočila, som potom rebel, že? Jo, jo! Pikachu. Ježiš, mi len To zavadzáš. nie je láva. Ja som na prvý pohľad som si myslel, že to je láva. Ja. Tam dať aj lávu. Čo pán skoka, nejde vám to? Na takéto ja nie som moc špecializovaný. Ma to nie je špecializovaný na nič. Čo si hovoril? Máš tu mravca len. Ježiš! Som sa nasral. Teraz to tu bude lietať. Prskám. Dori ťa naspäť. A nezabudni zavrieť dvere. Tak ti treba, to je karma, ty svinia. Ja som myslel, že karma je dobrá. Ježiši, a teraz kam? Ja neviem. Doskočíš? Odtiaľto sem? Tam hore? To nedá. Ale takto sa dá skákať. To chytil. Na respawni. Ježiš. Tak ja držím shift aj tak spadnem. To je logic for minutes left. Ježiš, zase bug. Ti zabadza na schvál. Ty to ani nevieš skočiť. No
raz skočil. Ja už to To skočil raz. Ja myslím, že už tretíkrát je. Ježiš, ja som taký dement! Ale úplný. Fakt. To si asi mi nehovoril. Dobre, To je pravda. dáme si 3 pokusy, dobre? Takže ja už používam prvý. A ja. Ja si rýchlo tuč. Ja prvý. To som využil, teraz druhý mám. No už máš posledný, čo? No dobre, máš posledný a ja. Už posledný vážne končíme. Či aj tak to rozumiem. Dobre, poď ukončiť. Daj si ešte jeden a ukončiť. Dobre, poď sem, poď. Poď ku mne. No poď. Jak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like a koment, my sa s vami lúčime a zatiaľ čau. Čau.